to máte. No, už na vysokej škole som vedel, že nechcem byť klasicky zamestnaný. Nevedel som si predstaviť, že mi niekto bude určovať plat a pracovnú dobu, alebo mi dovolí, kedy si môžem zobrať dovolenie. A chcel som stručovať ja. Hlavne som chcel robiť niečo, čo mi dáva zmysel a baví. Preto, keď som sa presťahoval s priateľkou rovno do Košic, tak som prirodzene chcel začať podnikať, ale keďže som tu nepoznal skoro nikoho a nemal som skúsenosti, tak mi to ani moc veľmi nešlo. A keď som narazil na verejné prednášky o financiách, na ktorých prednášal Miro Oroz a Peťo Macinský, mi sa mi páčilo, ako tomu rozumejú a ako dávajú tie informácie na verejnosť. A keď som zistil, že s nimi môžem začať podnikať a že ma to vedia naučiť, na sú ochotní, tak sa mi to veľmi zapáčilo. Postupne som sa od toho pustil. Najprv mi to nešlo, bolo to ťažké, ale keďže ma viedli krok za krokom, tak som sa všetko vedel naučiť. Ako si nájsť klientov, ako si ich udržať, ako rozumieť financiám a ako spraviť klientov spokojnými, aby si ma porúšali ďalej. Časom sa mi začalo dariť. Teraz mám dosť klientov, baví ma to, pomáhať im s financiami a zároveň už učím ďalších ľudí vo svojom týme rozbehnúť si takto vlastné podnikanie, pretože vám tak môžem pomôcť naozaj veľkému množstvu ľudí. A nakoniec partnerkou, vďaka ktorej som prišiel do Košic a tým pádom aj do ProSajtu, si už zakladáme rodinu.